Čaute, vítajte pri ďalšom dieli nášho live video podcastu na Facebooku Nike Typovanie a som veľmi rád, že dnes prijala pozvanie do tohto podcastu naozaj úplne, že najvhodnejšia podľa mena, najvhodnejšia osoba, pretože je tu s nami volejbalová reprezentantka Slovenska Nikola Radasová. Nika, čau. Ahoj. Čau, čau. No dobre, tak sme sa báli, že či to stihneme všetko, lebo ste mali teda do 8. tréning, ale našťastie sa to teda podarilo, takže boli to také ponahlačky, ale dali sme to aj. No, ponahlala som sa riadne, ale všetko OK, všetko sa stihlo. Dobre, ty si taký typ, že máš radšej, keď máš nejakú tú takú časovú perinku, alebo proste ideš, dávaš na poslednú chvíľu. No keď mám takýto nejaký termín, tak som rada, keď to mám pod kontrolou, čo som teda dnes moc nemala, ale radšej teda mám tam nejaký taký komfortík. Jasné. A toto sme asi rovnaký, no. Dobre, no budeme sa samozrejme baviť o volejbale, o tvojej kariére, budem sa teda pýtať otázky ohľadom tohto, samozrejme budete sa pýtať aj vy, tak ako vždy, tak aj dnes, a piatich z vás teda odmeníme voľnými tiketmi, freespinmi a jedného ešte teda špeciálne odmení Nika, ktorého si vyberie ktorú otázku, a tomu pošleme potom takéto tričko, samozrejme merch Nike, teraz nový Petri Vlhovej, máme Petra Vlhova, Laco Bordeli, takže sledujte súťaže na Nike, Instagrame, Facebooku. Nika, Peťu Vlhovú sleduješ? Lyžovanie? Pozrieš si občas? Mohla by som aj viacej sledovať, musím sa priznať, ale som fanúšik určite veľký. Uh-huh. Jasné. Tak áno, však naprieč všetkými športami, hej? Mám rada šport, jasné. Túto sezónu nemám televíziu, tak som troška lenivá to všetko si vyhľadávať, ale rada mám šport. Jasné. Dobre, tak teda, aby sme mohli povedať, ty teraz pôsobíš v Maďarsku, si prestúpila, z Nemecka si prestúpila do mesta Méregyháza, čo som sa pýtal priamo môjho kolegu, ktorý je Maďar, takže ako sa to číta, dobre som to prečítal teda. Áno, tiež som s tým mal problém trocha na začiatku. Hej. Ale toto mesto je inak kúsok od Slovenska, takže občas aj nejakú slovenčinu započuješ? Nie až tak často, bohužiaľ. Najviac, čo som kedy tu počula slovenčinu, bolo, keď som bola na kúpalisku, to je jedno také veľké známe kúpalisko, tak tam som počula asi viac slovenčiny ako maďarčiny. To bolo ešte na začiatku, ešte neviem, možno v auguste. Ale odvtedy vlastne, tým pádom aj, že sú hranice zatvorené, tak veľa slovenčiny tu teda nepočujem už. Ale je to kúsok teda hraníc, nie? To je tam na východe. Áno, tak nejak viac menej pod Košicami. Chodíš aj domov nejako pravidelne, ak sa dá? Nedá sa mi veľmi, bohužiaľ. Plánovala som teda chodiť častejšie, aj som sa tešila, že túto sezónu som blízko od domu konečne, tak budem môcť chodiť, aj možno rodičia alebo kamaráti budú môcť chodiť častejšie na návštevy, ale bohužiaľ teda situácia je taká, že sa moc nedá. Takže bola som iba na začiatku, možno fakt v tom auguste naposledy, alebo tak nejak v septembri. Uh-huh. A teraz hranice sú zatvorené, takže čakáme na príležitosť. Jasné. Ale ten prechod z toho Nemecka, kde si pôsobil teda 2 roky v Nemecku, potom teda teraz v Maďarsku, tak aký bol? Bolo to také ako keby, že si sa tak vrátila domov, alebo v podstate už si to tak ani nevnímala, že si v zahraničí, predsa len ty si v zahraničí už dlho. Takže aký bol ten prechod? Tak som sa vrátila domov, no necítim to úplne tak, že by som sa vrátila domov. Tak predstavám, že stredná Európa, vieš, tak to som to myslel, že kto má doma, samozrejme. Bola to aj jedna z výhod, keď som si vlastne sčítavala plusy a minusy, že budem blízko domova. Ale nie je to moja priorita zatiaľ, ešte stále, takže bolo to tak nejak všetko dokopy. Situácia bola, aká bola, zrušila sa vlastne sezóna, kluby mali veľké problémy s peniazmi a nevedeli viacerí ešte, či vôbec budú hrať, ako na tom budú, takže bola to troška taká špecifická situácia. Aj s tou nedohratou sezónou, takže nakoniec prišlo táto ponuka a celkom ma to zaujalo, všetky tie ich ciele a tak ďalej.
celkom dobré zázemie. A keď napriek tomu, že som neplánovala teda ísť do Maďarska, tak som to nakoniec uzavrela s tým, že to je asi najlepšia možnosť, čo sa týka tej situácie, aká bola. Hej, no, v Maďarsku pôsobíte viacero teraz z reprezentácie. Nedávno si hrala proti Barbore Kosekovej. Mm. Takže aj ste sa tak nejako po tom zápase rozprávali? Alebo veľmi... Jasné. To je samozrejme. To dobre padne tak raz za čas, keď potom človek proti sebe hrá. My sme aj dobré kamarátky, aj majú Kostolanskou, teda už teraz Žernovič. Takže tak dobre padne potom, keď sa môžeme troška porozprávať a tak som domová po zápase. Hej. No ale tak to legionárčenie som spomínal, že budeme si aj hovoriť niečo o tých tvojich začiatkoch kariéry. To ma naozaj veľmi zaujíma, teda, že úplne, že ako si sa dostal k volejbalu, ale to potom. Teraz sa chcem spýtať na to, že ty si v podstate bola od 16 rokov v Rakúsku. Dobre hovorím. Tak nejak, 15 rokov. Hej. No a že ako sa dá zvyknúť na to, keď si mimo domova? Že aké to bolo, že išla si tam ako mladá baba a v podstate už si tam viac ako 10 rokov. Hej, že Polsko, Rakúsko, Rumunsko, Nemecko, taká svetobežnička je už z teba. No je pravda, že teda odišla som dosť skoro. Dostala som takú ponuku, keď som mala 15 rokov, aby som išla hrať do Viedne. A bol to taký šok, lebo som nevedela, či som na to úplne pripravená, ale zároveň to bola taká výzva športová a aj taká nejaká kultúrna. Som vedela, že sa budem môcť učiť jazyk a tak ďalej, takže bolo to veľmi zaujímavé a zase Viedeň nie je úplne na druhém konci sveta, takže nebolo to teraz nejaké neuveriteľné. Tak som si povedala, že by som to rada využila, no tak som už vtedy išla v tých 15 alebo 16. No a ako som si zvykla, ani neviem, to bolo také nejaké vlastne fakt zo dňa na deň, ako keď niekoho hodíte do vody, tak proste tak to som bola ja. Som bola to také... som presne chcel povedať, no, že musela si sa naučiť plávať v tom zahraničí. 100%, lebo ja som bola taký viac menej čučmák, by som povedala ešte v tom veku a vlastne také dieťa z Prievidze, vlastne z menšieho mesta. No teraz som sa ocitla vo Viedni a tam bolo všetko úplne inak. S mapou v ruke, musela som hľadať, kde máme haly, tréningy, metro zrazu. Ale to sa dá. Keď človek musí, tak vlastne všetko zvládne. A tam nebolo to teraz nejaké ťažké, ľudia mi pomáhali, takže... A nalepila sa na teba aj nemčina potom postupom času. Musela sa. A vedela si po nemecky, keď si išla do Rakúska? Ja som mala našťastie v škole už od 5. triedy nemčinu. Takže, a našťastie som sa ju fakt aj učila. Takže celkom som dobre vedela gramatiku a aj nejaké slova. Ale samozrejme, no, v škole sa učiť jazyk, to je také, že keď to človek vlastne nepoužíva, tak nevedela som povedať nič v podstate. Prišla som tam a trocha som rozumela, nevedela som rozprávať, ale potom už tým, keď som sa musela nejak tak začať aj dohadovať, tak tie slova sa potom aj nalepili a až tá komunikácia potom tiež postupne. Tak potom už aj v tých ostatných. No. Hej, v tých ostatných krajinách. Naozaj, že pôsobila si vo viacerých krajinách a to sa aj ľudia pýtajú, že kde boli najlepší fanúšikovia? Kde to najviac s tým volejbalom žije? V Nemecku. Tak celkovo. Pretože v každej krajine sú napríklad týmy, ktoré majú veľa fanúšikov alebo dobrých fanúšikov a sú týmy, ktoré napríklad majú menej, ale Nemecko by som povedala, že je také, oni majú veľmi dobrý štandard, že vlastne všade, čo tak si spomínam, skoro všade je veľa ľudí. Že tam je to také, že každý zápas vieme, že bude dobrá atmosféra. Takže som povedala, že tam je to tam celkom dobre teraz tak funguje, že ľudia si obľubujú volejbal, čím ďalej tým viac sa mi zdá a naozaj aj u posledného aj u prvého ľudia chodia. Slovensko je možno kde? Tak na mape pre tých takých viac neznalých volejbalu.
kde je asi tak niekde, keď to porovnáme napríklad s Maďarskom, hej, kde teraz pôsobíš. Alebo teda aj Polsko, Rumunsko, hej, že tam si bola. Ako sme na tom? Slovensko je na tom, nie je na tom úplne najlepšie. Tak očividne, lebo v podstate, keď si vezmeš, tak všetky reprezentantky, skoro všetky reprezentantky hrajú v zahraničí. Proste veľká väčšina ľudí, ktorí majú možnosť, či už kvôli vlastne kvalite súťaže alebo kvôli financiám, odchádzajú do zahraničia a tým pádom tie slovenské hráčky nehrajú na Slovensku, ale v zahraničí. No a sú aj tými, ktoré berú legionárky, ale nie je to nejak, nie je to pravidlo pre každý tým. Čiže skôr je to tá úroveň nižšia, bohužiaľ. Jasné. A napadlo ti niekedy, že povedzme aj z tých skúseností, čo máš, že ja neviem, o 15-20 rokov, že by si ostala tu na Slovensku, nejako pomohla tomu slovenskému volejbalu. Mala si také myšlienky? Zatiaľ nie. Ale to asi kvôli tomu, že ja som celkovo tak, keď rozmýšľam do budúcnosti, tak nevidím sa úplne pri volejbale. Aha, no inak toto ľudí veľmi zaujíma, ja som iba tak trošku nabrdol do toho, ale môžeme to už dokončiť, teda, že kde sa tak vidíš? No to neviem. Akože, to je fakt dobrá otázka, ale ja fakt neviem, mám také to celé ešte zahmlené, neviem presne, v ktorej krajine žiť, alebo v ktorej sfére presne by som chcela pracovať. Samozrejme, mám nejaké také približne možno záľuby, alebo nejaké také sny, ale fakt ešte neviem, podľa mňa to bude celé ešte úplne iné. Ešte hraj volejbal, tak ti poviem, ešte hraj volejbal, hej. Ale čo sa týka volejbalu, pretože ja často sa ma ľudia pýtajú, či by som chcela byť trenérka napríklad po kariére, ale to sa mi zdá, že už to už by bolo moc, pretože ten život profesionálneho športovca je veľmi podobný s tým tréner. Že to bol vlastne ten istý životný štýl, hľadať si kluby každý rok, môžu sťahovať sa často a tak ďalej. Je to ťažké proste aj potom na neskôr a hlavne aj pre ženu, keď napríklad by chcela mať rodinu alebo sa chcela nejak usadiť. Takže je to podľa mňa taký dosť ťažký job. A preto neviem predstaviť. No ale v podstate aj futbalisti nám tu viacerí hovorili, že oni chcú ostať pri tom futbale, hej, a že chcú tam nejako pomáhať možno s mladými, niektorí teda áno, že vidia sa ako tréneri a tímu nejakého. A neviem, mne to príde tak, akože nechcem sa samozrejme, že nikoho dotknúť, ale je to proste fakt, že celý život iba tí športovci, že športujú, hej, že nechcem to naozaj povedať tak vulgárne, že nedžine nevedia, hej, to určite nie. A sú aj teda ľudia, ktorí, teda športovci, ktorí majú, áno, majú vysoké školy vyštudované, ale skôr som to myslel tak, že proste si v tom športe a ako keby niekoho to teda neťahá nikam inám, hej? Že ty nie si ten typ. Nie som ten typ, ale ako rozumiem, čo hovoríš a podľa mňa je to aj pravda, lebo hlavne asi futbalisti sú možno v tom ešte extrémnejší, pretože oni začínajú veľmi skoro už byť, neviem, profesionáli a tak ďalej. A je to fakt ťažké, pretože vedia, ja som už teda bola od 15 preč a potom už od 18 profesionálna zmluva a tak ďalej a už potom človek ide už je v tom kruhu. A okej, niekedy, keď je možnosť, tak samozrejme ľudia majú, vedia presne, že majú to, také a také záľuby alebo vedia, že chcú robiť niečo iné, vyštudujú si školu nejako, keď sa to dá. Tým gratulujem a závidím. Ja som to a ty si chodila na vysokú školu, že? Ja som iba začala ešte vo Viedni. Ale to bolo teda dosť ťažké vtedy, lebo začala som po nemecky študovať a tak ďalej a ešte som asi nebola úplne na to pripravená, no ale už o ďalší rok som odchádzala z Viedne zase do Nemecka, takže som to prerušila, no a odtedy vravím, už tak dosť cestujem a jedine, že by som začala ešte študovať niečo na diaľku alebo niečo také, tak to jedine pripravovať. Taká podobná otázka je tu v čete, Marek sa pýta, že či by si nevymenila volejbal za modeling. No asi nie. To je úplne môj parket. Cítim sa asi tak prirodzenejšie na tom ihrisku ako predchodí.
Takže nie žiadne také nejaké strojené hej, pózy a... Neviem ani. Gejzír emócií, keď je na tej palubovke, tak tam sa cítiš lepšie. Jasné. Dobre. Ešte sa te spýtam hľadom tých krajín. Damian sa pýta, že do ktorej krajiny by ťa to tak najviac ťahalo? Taká nejaká taká, že čo ti tak prilastila k srdcu, možno z tých, čo si, teda kde si hrával, alebo to možno aj iné, však veľa cestuješ. Aha, ktorá krajina mi prilastila k srdcu, no. Tak všeobecne, nie volejbalovo. No aha. Hej, tak životne. Tak z tých, kde som doteraz žila, mi veľmi vyhovovalo Nemecko, musím povedať. Tam som sa od začiatku, už odkedy som tam prišla, najprv som bola 2 roky v Postupime a teraz pred Maďarskom som bola 2 roky v Drážďanoch, čo sú obidve naozaj veľmi pekné a fakt dobré mesta. Takže tam sa mi to celkovo páčilo. Ja som si tam vlastne s tými Nemcami ako si hneď rozumela. Neviem, tak celko mi to sadlo, táto krajina, musím povedať. Že... Čo tam je to také, to aj tiež chalani futbalisti hovorili, že tam je to proste tak dobre všetko nastavené, že systém tam je a... Tam je presne tam človek, je to tam celé také profesionálnejšie, vie to každý vie, že Nemci sú teda pedanti, čiže tam všetko vlastne funguje ako má, človek si nemusí nejak robiť teraz starosti s tým a s tým, a takže preto, neviem, tam to bolo celkom fajn. A potom ešte mám, ja celkom mám rada cestovanie a krajiny a tak ďalej, takže navštíviť by som chcela všetko a z tých možno ešte krajín, čo mi prirastli k srdcu, sú potom teda južné, napríklad Taliansko alebo Francúzsko. A nejaké také miesta, čo ti tak napadne? Lebo však pozeral som si tvoj Instagram a tam teda máš fotky z kade-tade, hej, takže taký nejaký tip, že keď sa uvoľnia opatrenia, že kde by sme sa tak mali vybrať. Fúha. Veľa, dobre, máme iba pozor, máme iba hodinu, hej, na podcast, takže... To je taký zoznam. Všade sa to je. Ja napríklad som aj veľký fanúšik Európy, pretože napríklad v lete, aj keď máme konečne voľno, tak je to väčšinou také, že nedá sa... Neviem si dlho predtým plánovať nejaké dovolenky a tak ďalej niekam do Ázie, Ameriky a tak ďalej, takže väčšinou sú to také spontánne výlety alebo dovolenky v Európe, ale musím povedať, že ja som veľký fanúšik Európy. Proste človek môže ísť tu neviem, pár kilometrov za rohom, už sú krásne miesta aj tu, ale myslím, že by chcel človek cestovať. Však takže... Slovensko je Európa. Hej. Takže, a bola si aj tak, na takom nejakom mieste alebo v takej krajine, že takej, čo by si povedala, že exotickej? Ne, že, ja neviem, aj v rámci Európy, nejaké Moldavsko alebo niečo také, keď si tam kúsok odtiaľ hrala. To som teda strelil úplne, hej, ale... Ja neviem, čo by som nazvala v Európe ako exotiku. No tak podľa mňa to Moldavsko akože je taký už pomaličky. Také nejaké netypické. Azerbajdžan, ak to teda môžeme pripísať k Európe, lebo tak tam som bola strašne často kvôli volejbalu. Tam sa často hrávalo. A zo sveta Čína, Thajsko, Peru. To sú asi také tri exotiky. Peru. Takže Machu Picchu tam si bola? Bohužiaľ nie. Samozrejme, to všetko boli volejbalové tripy. Mm-hmm, takže... Mm-hmm. To je vždycky... Čo si bola v Peru, ako volejbalovo? Akože z repre? Alebo ako? V Peru sme hrali majstrovstvá sveta junioriek. A junioriek, aha. Mm-hmm. Takže to bol zážitok. Určite. Všetko je to... Iné svety sú to, samozrejme. Jasné. Dobre. Poďme teraz na takú rubriku, čo tu máme, že sa ťa budem pýtať také otázky nevolejbalové, aj keď teraz sme už naozaj rozprávali o nevolejbalových veciach. Poďme teda, že aké je tvoje obľúbené jedlo? Zadu máš kuchyňu za sebou, tak varíš si. No, nejaké obľúbené jedlo. Obľúbené jedlo... Nemám asi jedno, ale keď by som si musela vybrať, tak napríklad veľmi mám rada struha. Struha?
Neviem, to mi tak napadlo, lebo jasne. Je to také jedlo, napríklad, keď prídem domov, tak otec už grilluje, pstruha, no. To je také, že vedia, že... Otec je rybár? Nie, ale ja. Dobrý kuchár, takže ja, tak hodiča vedia vždy, že týmto ma potešia, tak už sa... Dobre, obľúbený film, čo si tak pozerala. Uf, obľúbený film. Alebo aspoň žáner nejaký, čo si tak rada pozrieš. Za také žiadne, komédie, alebo... No, podľa nálady, veľmi rada mám komédie, ale mám rada aj rôzne také drámy, alebo podľa skutočné udalosti. Áno, áno. Skutočné udalosti, rôzne. Obľúbená kapela, alebo spevák, ako hudbu, ako máš vzťah k hudbe? Vzťah mám dobrý k hudbe. Je to taký života budič. Aj pred zápasom počúvaš? Napríklad, lebo Michael Phelps pred pretekmi, on iba so sluchatkami. No zase to taký extrém nie, že až na ihrisko nevybehnem s tými sluchatkami, ale jasne, pred zápasom podľa mňa veľmi dôležité. To už najskôr sama nejak niečo si vypočujem a potom už keď sme v hale a v šatni, samozrejme máme vždy nejakého DJ-a. A to sú také hecovačky, že? Také nejaké. Jasné, to už potom musí byť. To už záleží podľa týmu. Máme teraz tam tak do Hispanska zo pár spoluhráčok, no tak a už to ide španielská hudba. Tak nejaké Despacito, ne? Už je toho niekedy moc, ale... No, áno. Potom vymeníme DJ-a raz za čas. Ale mám fakt, skoro všetko mám rada. Od house-u cez hip-hop po rock. Akože fakt viem všade niečo nájsť. Jasné. To tiež ľudí zaujíma, že aká je tvoja, alebo takto, inak, že podľa teba, že aká je najlepšia volejbalistka v súčasnosti? V tomto ja ti moc teda osobne nepomôžem. Ja, mám akože rovno... Alebo čo máš aj rada proste. Je strašne veľa samozrejme dobrých. Ja si myslím, že momentálne jedna z najlepších je asi Talianka Paula Egonu, viem, že tá práve teraz v posledných súťažiach samé takéto ceny. A toto som inak predpokladal, že túto povieš, lebo áno, tiež som si otvoril nejaké rebríčky a tá bola. A vlastne ty si proti nej hrala na majstrovstvách Európy, že? A to bolo asi ťažké. Asi aj preto mi teraz tak napadlo ako prvá, lebo som vlastne už v kontakte, ale samozrejme takých špecialistiek, ako je ona, je viacero. No ale ona je proste fyzicky tak silný typ, že no, ťažko to potom nejakou technikou a taktikou vykompenzovať. No ale áno, hrali sme proti Taliankám aj na majstrovstvách Európy, to bol celkom dobrý zážitok. Áno. Majstrovstvám Európy tomu sa ešte dostaneme, lebo s tým sa vedia slovenskí fanúšikovia v športu veľmi dobre stotožniť, lebo však to bolo nedávno a hrali sa tam naozaj výborne. Ale ešte sa poďme pobaviť, čo robíš vo voľnom čase? To sa tiež ľudia pýtajú, čo je také tvoje hobby. A ešte špeciálne sa pýtajú na to, že či by si sa nejakému športu nevenovala, keby si teda nehrala volejbal. Tak začnem tou druhou otázkou. Určite by som sa venovala nejakému športu, si myslím. Pretože, neviem, cítim to tak odjak živa, od malička, že rada sa hýbem. Už mi začne vadiť, keď už iba pár dní niečo so sebou nerobím. Ťažko mi je povedať, že čo by som si také našla. Myslím si, že možno by som robila nejaký zimný šport aj, že nejaké lyžovanie alebo niečo také. Pretože to tým pádom, že hráme volejbal a že sme v podstate skoro ako zimný šport, lebo hráme celú zimu non-stop, tak ani nemáme možnosť
my volejbalisti nejak chodiť lyžovať alebo snowboardovať alebo niečo také. Takže to je také, čo som vždycky myslela, že to by som rada robila, ale nedá sa. S nejakým basketbalom si ťa ľudia nedoberali? Že výška a tak. Non stop, to je jasné. Viem, o čom hovoríš, lebo ja mám 2 metre rovné a to je stále, to je permanentné. Prvá otázka je, či si basketbalista, alebo aj ja, či som basketbalistka. Ale už musím povedať, že možno pred pár rokmi sa mi zdá, ako keby nastal taký zlom a už sa ľudia pýtajú, a basketbalistka alebo volejbalistka? Aha, predtým bolo vyslovene iba basketbalistka, ale teraz často sa mi stáva, že basketbal alebo volejbal. No, tak, ale neviem, to je taký predsudok, že všetci vysokí musia hrať basketbal. Jasné, ale tak no. Akože, ne, lebo ja keď poviem, že, no, že basketbal nie, že bicyklujem, tak čo? A že to akože, že to nevyužiješ tú výšku, a že to nejde o to. Jasné. Ale vidíš, ale to, že sa ťa pýtajú, že či basketbal alebo volejbal, to je možno aj to osvetlo, čo ste urobili na majstrovstvách Európy. Nevnímala si to tak, že proste sa tak ľudia veď začali zaujímať o volejbal? No to určite, Akože myslím si, že už predtým to začalo, že už ľudia troška volejbal, tak celkovo, neviem iba na Slovensku, tak celkovo sa zdá, že troška volejbal sa dostáva do popredia, ale určite po majstrovstvách Európy myslím, že ľudia začali to viacej sledovať a aj majú lepší prehľad a tak ďalej. Toto je taká podobná otázka. Peter sa pýta, že či rada hráš aj plážový volejbal, beach? Či si sa chodíš zapinkať? No, to sa ma veľmi často ľudia pýtajú a ich väčšinou sklamem, lebo moc nehrám ten plážový volejbal z dôvodu takého, že keď je normálna sezóna, hneď po sezóne je väčšinou reprezentačná sezóna a sú proste roky, kde sú 2-3 týždne v roku voľné. Uh-huh. A vtedy musím pravdu povedať, že nejak nepotrebujem vyhľadávať volejbal ešte aj v týchto pár dňoch bez volejbalu, takže to je asi taký dôvod číslo 1, ale je to fakt ako, že znie to asi blbo, ale je to iný šport. Že to nie je teraz také, že skočím na ten piesok a je to presne to isté, lebo to ľudia väčšinou očakávajú, že ja teraz prídem a že všetko bude super. Jasné, že tie pohyby a tak ďalej sú podobné a tá technika, ale predsa len. Čiže nemyslím si, že som úplne na to taký typ, ale raz za čas samozrejme. Áno, napríklad toto leto, keď sme mali takúto obrovskú pauzu, tak som to vyslovene vyhľadávala, že už som sa tešila, keď niekto povedal, že poďme si zahrať, tak už som toto som si to napríklad dosť obľúbila, musím povedať. Takže bola si však kedy ti skončila, teda, alebo kedy bola prerušená sezóna, nie? Tak v marci. A potom si najbližšie hrala až teraz v septembri, nie? No, pred mesiacom. No, v oktobri, hej. No. Takže áno, už to chýba potom. No to bolo, no jasné. Už bolo moc. To už zase bol ten druhý extrém, že už aj beach bol dobrý. Extrémom som sa ešte nestretla, tak to nikto asi, ale áno. To už. Jasné. A pritom v volejbale to možno tiež dostávaš také otázky. Bala sa pýta, že koľko nechtov si si pri volejbale zlamala? Tak, nestáva sa mi to nejak bežne, musím povedať, ak to naozaj ho to zaujíma. Tak asi umelé nechty, vieš, také tie one, to si asi nedávaš. Ja to teda tak nejak sa o to starám, aby som nemusela mať takéto problémy potom v strede zápasu. Ale sú napríklad hráčky, mám spoluhráčky, ktoré aj umelé nechty a tak ďalej, ale tiež v rámci možností, samozrejme, musí to byť všetko tak, aby sa s tým dalo hrať, takže nechty nie, skôr prsty sa naražajú a tak, že to už to je väčší problém ako nechty. Áno, tak keď takto lopta narazí, vieš, prúdko, tak potom hej. A taká podobná otázka, to zase akože mne napadlo, lebo však asi každý sme hrávali volejbal v škole a nikto nechcel bagrovať, lebo že to bolí. Tak my sme potom do toho, ešte keď sme mali také menšie deti, nejaký do 15 rokov, čo my sme do toho kopali. Vieš, že sa nám nechcelo,
klasika. Učiteľka mala nervy na to, ale a čo som sa chcel spýtať, že ako si si na to zvykla, že ten bager, že proste, že už... Nie, jednoducho, to človek musí pár dní trénovať a na to si zvykne. Okay. Čiže to ja nejak ani neviem, alebo neriešim. No, však jasne, to už, ty si už toľko ona bagrovala, že v pohode. Ale je to pravda, keď človek není zvyknutý, alebo aj my po pauze, aj volejbalisti, keď po pauze začnú, tak už ručky červené, ale to je, vravím, jeden deň a už je to zase v pohode. Jasné, však. Tiež iné športy, v lyžiarkách sa ti otlačia nohy, tak vám sa takto z volejbalky. Ešte som tu mal, jednu takú z kategórie takých tých veľmi laických otázok. S tým takým povzbudzovaním po každom bode, hej, že, no. Alebo aj prehráš, vyhráš, hej, že idete do kruhu a ťukáte si. Sa ti to tak zautomatizovalo, že ani sa nezamýšľaš nad tým, že proste ideš, ťukneš. No jasné. No. Je to tak a veľa ľudí sa to pýta a neviem to proste vysvetliť, pretože ono to tak proste je už dané, odkedy poznám volejbal, tak to tak je. Čiže ja ani neviem, ako to vzniklo, že vlastne volejbal je v tomto taký špecifický. Áno. Treba povedať, že tam je strašne veľa času, alebo teda je často ako keby prestávka. Je bod, prestávka a tak ďalej. Čiže ako nemyslím prestávka, nejaký timeout alebo pauza, ale proste je tam vždycky čas na to, aby si človek buď niečo povedal, alebo ťapol, alebo na tú komunikáciu a na ten kontakt vlastne. Takže neviem, je to proste tak. Asi je to dané tým, že skončí bod a je tam čas, kým začne nová akcia. A ten čas sa využije tak, že sa človek povzbudí alebo že si niečo povie a tak ďalej. No a vidíš, a že volejbal nie je kontaktný šport. Je veľmi, veľmi kontaktný. Veľmi, veľmi. Ale ono to vlastne aj tak stmeluje, nie, tú partiu. Ne, že ten tým, že takto, keď ste v takom úzkom kruhu, že viac ako povedzme, ja neviem, futbal, alebo čo, že si tam 50 metrov od seba, alebo tak. To už keď naozaj takto obrazne hovorím. Takže dobre. Dobre. Poďme teraz, to tiež veľmi ľudí zaujímalo, že ako si sa dostala k volejbalu. Áno, si vysoká, hej, super. Prvý dôležitý atribút. Ale teda potom ten background nejaký, že kto ťa priviedol k volejbalu, ako si začala hrávať? K volejbalu ma priviedol môj nevlastný otec, ktorý kedysi hrával. A ja keď som bola dieťa, tak som proste, rodičia vedeli, že ma musia dať na nejaký šport, lebo ja som bola dosť taký neposledný a športový typ. Tak vlastne tým pádom, že môj nevlastný otec hrával volejbal a v našom meste, teda v Prievidzi, bol aj volejbalový klub, tak si povedali, že teda skúsia to s tým, mysleli si, OK, vyzerá, že budem vysoká a tak ďalej, celkom pohyblivo zdatná, takže skúsim hodiť tam. A vlastne odtedy som tam zostala. Áno. Ten prechod medzi, že keď to mohol byť ešte len nejaký ten sen hrávať a živiť sa volejbalom a potom už keď sa to naozaj splnilo, to si ako prežila? Uh-huh. Ono to tak celkom postupne sa dialo, pretože ja som teda začala v tej Prievidzi a potom, vtedy som ešte netušila, že niečo by sa mohlo s tým volejbalom v budúcnosti diať, ale potom prišiel nejaký rok, ja neviem, o nejaké možno 3 roky, zrazu, že sa začali ozývať tréneri iní zo slovenských tímov, ktorí napríklad zhromažďovali talenty alebo hľadali hráčky do svojich klubov a vtedy som si tak uvedomila, že aha, že možno nie som úplne zlá. A potom vlastne som odišla do Nitry na športové gymnázium na chvíľu a potom som dostala túto ponuku do Viedne, tak asi to bol taký to bola taká tá fáza, že som už tušila, keď som išla už aj na to športové gymnázium, že by som asi rada skúsila tú volejbalovú kariéru a keď som teda išla do tej Viedne, tak už to bolo viac menej jasné, že ak to pôjde jasne. Dobre, tak by som pri tom zostala a tak ďalej. Uh-huh. A mala si aj nejaké vzory, keď si bola malá, že si chcela hrať ako oni? Uh-huh. Mala si?
Áno, ale už teraz ani si tak nejak nepamätám, že kto práve vtedy bol môj vzor. Ale rada som sledovala aj mužský, aj ženský volejbal. A neviem, všetkých som vtedy obdivovala. Si pamätám, som bola veľký fanúšik. To sa tiež ľudia pýtajú na to teda, že... Aha, ešte, no ale toto je taká otázka, že či to máš, že či máš odmeraný svoj výskok, to áno? No, teoreticky áno, ale ja už... Ja som to niekde videl na stránke niečo, no. Hej, už pár rokov som nemerala, ale približne asi. Nejakých 310 to bolo, tuším. Môže byť, akože určite to namerala pred pár rokmi a zaujímalo by ma to... Aj v tomto momente, ale... Ja ti to vygooglím, pohode. Že koľko som vyskytla v tomto momente, že či lepšie, alebo horšie, alebo... Ako ja, tak, aha. Jasná. No vidíš, tak možno môžete odmerať potom. Na tréningu daj taký nápad, že poďme si odmerať výskok. No. Nie, ale približne to bude tak, ako to tam je napísané. Hej. No, máš tu, že smečiarsky 310, blokársky 295. No, ale prečo som sa trošku zhačil pri tej otázke, lebo to úplne asi neviem vedel povedať, že či sa to dá porovnať s výskokom Cristiana Ronalda, bola tá otázka. neviem, ale mne sa niečo marí, že on hlavičkoval raz v nejakom zápase, že z 270, ale to je asi moc, že hlavičkoval z tej výšky. 270? No, ešte keď ruku by načiahol... Asi veľa, nie? No na ruku natiahnutú je to určite málo. No to je málo, hej. Hej. Ale rozmýšľam, že lebo v podstate tá ruka a hlava, ok, je to rozdiel, ale zase nie je to až taký obrovský rozdiel. Čiže ak fakt výsko... No, možno, hej. No, vidíš, tak môžeš povedať, že máš podobný výsko ako Cristiano Ronaldo. Dobre. No, poďme na to, ja sa na to osobne teším, lebo ja mám rád takéto spomienky. Poďme na tie majstrovstvá Európy a premostím teda s tým, čo som sa chcel spýtať, že čo sú tvoje najkrajšie volejbalové spomienky, takže asi je to ono. Sú to tie majstrovstvá Európy? Začala by som asi fakt tým. Bolo to určite jeden z najlepších zážitkov volejbalových v môjom živote. Hej. Takže... No, tam ste vlastne vstupovali, však bolo to doma, hej, a tie prvé dva zápasy boli také, že nebolo úplne veľa ľudí v hale. Mm-hmm. Že niekde v nejakom rozhovore si hovorila, že čakala si, že to bude asi tak, lenže potom prišiel ten zápas s Bieloruskom, kde bolo zažiže 5000, hej, a potom na tých ostatných to bolo tiež tak podobne. A že nečakali ste to, možno vy ako hráčky, že bude o to taký záujem, alebo ako to bolo? Bolo to tak, akože pred šampionátom ja som osobne mala dosť rešpekt z toho, že hráme v hale, v hokejovej hale, vo veľkej aréne, na čo sme neboli moc zvyknutí. Hlavne bála som sa, že nepríde toľko veľa ľudí a bude to celé znieť tak ticho a chladne. Čiže to bol taký môj prvý pocit, keď som sa dozvedela, že hráme v hokejovej arene. Ale myslím si, že dobrou propagáciou a neviem, asi aj tým, že Slováci sú celkom nadšení fanúšici, tak celkovo. Už práve, že si myslím, že už na tie prvé zápasy prišlo dosť veľa ľudí na to, ako, čo som ja predpokladala. Čiže už vtedy sa mi zdalo, že wow, že celkom dobre. Myslím, že my sme začínali možno cez víkend. Neviem, či to tomu nejak nepomohlo, že bol víkend a tak ďalej, takže ľudia prišli. A vlastne tým pádom, že sme fakt dobre zahrali tie prvé 2-3 zápasy, tak potom už to bolo lepšie a lepšie. Od zápasu k zápasu to bolo cítiť, že fakt chodí viac a viacej ľudí, že to bolo neuveriteľné, že na koncu už až neverili, že fakt sa to skoro zaplnilo. Áno, viac a viac ste si to potom užívali, hej? Že nebolo to také, lebo niekedy sa hovorí, vieš, že to domáce prostredie, že prichádza tlak a tak ďalej. Ale vy ste si to skôr tak nepripúšťali ste si a vy ste boli v takej nejakej pozície, že prišlo zrazu veľa ľudí, tak im poďme niečo ukázať.
Áno, ja ani neviem presne, lebo nemôžem teraz úplne povedať, že išli sme tam šaškovať, pretože my sme, je to pravda, že na takomto podujatí, keď sa hrá doma, je tam aj stres a tlak. Čiže napríklad ja som to cítila, na prvom zápase som bola dosť nervózna, musím uznať. Ale tým pádom, že podľa mňa sme boli fakt dobre pripravené po tom celom lete, po tej celej letnej príprave a celkom sme si verili, sme hrali dobre zápasy už aj v tej príprave a tak ďalej. Tak sme to tak nejak ako tým fakt dobre zvládli a podľa mňa to bol, tie prvé zápasy boli ten prelom, možno už aj hneď ten prvý, že sme vlastne zvládli ten úvodný zápas a to tak nejak podľa mňa nás zlomilo, že sme vedeli, že úplne kľudne teda môžeme hrať tento turnaj a hrať dobre a užiť si to. Odtedy to vlastne už len išlo k lepšiemu. Áno, však tam ste otočili potom ten zápas s Bieloruskami. A ja som si pozeral potom ten záver a vlastne ty si tam mala smeč pri match bowle. A nejako to teda odletelo to do autu. No. Však pohodne. Pár centiakov. Ale to som sa chcel spýtať, že či ti neprebehli nejaké také katastrofické scenáre proste, čo teraz? Myslím, že nie v tom momente. No, chcela som sa prepadnúť pod zem, lebo som si myslela, že to snad nie je možné, čo som práve predviedla. Ale myslím si, že nebolo to nejaká úplná panika, lebo my sme boli celkom v dobrej situácii, sa mi zdá, že mali sme síce matchball. Neviem presne, možno sa mýlim. No, bolo potom 14-14. Teda bolo 14-13. Fakt? No. 14-14, preto som sa to pýtal. Berem späť. Neviem teda, čo sa tam dialo. No, určite som bola pár sekúnd v panike, len proste tam je dôležité pri takýchto momentoch tomu nepodláhnuť, pretože tá ďalšia lopta prichádza o pár sekúnd na to, čiže jasne. Viem, že v tom momente som myslela, že sa zblázním, ale vlastne hneď na to treba zabudnúť a pretože prichádzajú ďalšie situácie, ktoré treba využiť a tie sme využili, takže. Áno, potom ďalšie dve lopty boli víťazné, takže ten zápas sa vyhral. Otočil sa teda z 0-2. No a potom... Si mi to takto pripomenul? Áno, ale teraz si chcem pripomenúť lepšie niečo ešte. Nie out. Potom sme hrali s Nemkami a to sa aj hovorilo, hej, že to je taký špecifický zápas pre teba, lebo pôsobíš v Nemecku a tak. A potom aj v nejakom rozhovore si hovorilo, že to bol taký nejaký taký najemotívnejší set. Čo si tak asi... No, ten, ktorý sme vyhrali 28-26. A vybrifovaný, lebo to mám tu otvorené Wikipédiu. No, a práve záver tohto setu si teraz pustíme. Takže to je tu. Vidíš, hej? Vidíš tam. Áno. Dobre. A ideme si pozrieť tú záverečnú výmenu. Akože dosť mi to sekúl, ale myslím, že si to pamätám celkom živo, no. No, to bolo úžasné, ako tí ľudia tam povzbudzovali, ako vám tam rátali tie nahrávky, že? To bolo úžasné, fakt. Veľmi nám to pomohlo. Až teraz vám zimom reoky, keď sa na to spomeniem. No, fakt, to bolo úžasný zápas. A tento set bol fakt emotívny a... Neviem, bol to dobrý volejbal, si myslím, že po dlhšom čase. Takže, neviem, bol to...
A bolo to super, že slovenský fanušík zrazu, hej, prišiel nejaký v úvodzovkách nový šport, hej, že nefandili sme nejako bežne volejbalu, takto na takejto úrovni, nemali sme moc tých možností. A naozaj teda fanušíkov vrátane mňa, hej, že to pohltilo úplne. Takže to bolo... Dostávali sme strašne veľa takých povzbudivých a milých správ od prvého zápasu až po posledný. Fakt nás to až tak prevalcovalo. Vôbec sme s tým nepočítali, že bude až takýto záujem po prvé a po druhé, že to tých ľudí až tak chytí, pretože vieme, že teda volejbal na Slovensku nie je úplne populárny, že tie haly sú skôr prázdne ako plné a tak ďalej. A zrazu proste ľudia vedeli a sledovali, či už naživo alebo v televízii, a bolo to veľmi, veľmi milé. Akože ten pocit, že to ľudia vedia oceniť a že ich to strašne baví a tak ďalej, ako tam fandili, a neviem, veľmi dobrý pocit to bol. Hej, aj vám ako babám to veľmi pomohlo v kariére, teda v takom nejakom, také nejakej mentálnej sile, že Toto tak človeka nakopneš, napríklad neviem, po celom tom lete, čo sme v podstate skoro 4 mesiace pretrénovali s reprezentáciou a mysleli sme si, že skončia majstrovstvá Európy a všetci odpadnú mŕtvi. A ja som práve, že vôbec nemala tento pocit. Ja som išla do nového tímu úplne motivovaná, v dobrej mentalite, čiže neviem, bolo to celé také nejaké dosť povzbudivé a veľká motivácia aj do budúcej sezóny a kariéry. Jasné. No, ale bavili sme sa, že o tom, že nejaký záujem o volejbal, či vzrastol na Slovensku, možno, že neviem, či nemáš nejaký feedback, že deti, hej, že či sa začali deti prihlasovať viac. To je dobrá otázka, roku. Ale no, to neviem úplne. Nie. Ale myslím si, že záujem vzrastol, to tak troška vnímam, ale no bohužiaľ aj teraz situácia aká je, že ako keby v tom sme nemohli nejak pokračovať alebo nemohli sme na to nejak nadviazať, lebo aj toto leto sa mali hrať turnaje doma a tak ďalej, takže teraz je zase na nešťastie taký útln, že nemohli sme pokračovať v tom alebo nejak to teraz budovať, čo sme začali, ale Jasné. Dobre, ja pozerám, že môžeme ešte prejsť na tie otázky, čo sa pýtajú ľudia. A Paolo sa pýta, že prečo máš tak vysokú mikrovlnku? Si postrej? No. Odpočíva? Mám ju tam preto, pretože vlastne bola v tomto byte, ktorý som dostala na túto sezónu. A keďže tá kuchyňa nie je úplne najväčšia a ja teda rada sa teda pohybujem a varím a tak ďalej a mikrovlnku veľmi nepoužívam, tak som bola tam hore a tam iba odpočíva. Čiže ja ju ani nepoužívam. Jasné. Musím troška ušetriť priestor tu na linke, takže to bola tá podotázka, že či to tak volejbalistky mávajú, ale už o tej výške naozaj ja sa ťa to nechcem ani pýtať, lebo presne vieš, že čo to je a samozrejme, že stávko na casky, ale nevadí mi to, možno ty by si to vedel tam využívať, pre mňa by to bolo také, no asi polievku by som tam nechcela, nejaký guláš celý by sme sa s tým oliali. Dobre, ešte taká otázka, ďalšia taká nevolejbalová, že ako dlho si nestrihala vlasy? Ale práve, že asi pred mesiacom som strihala, ale veľmi, veľmi málo, že to si napríklad nikto si to ani nevšimol. Ani ja som si to nevšimla dokonca. Opačný problém toho mám vždycky, že keď idem sa strihať, no tak mi strihajú príliš veľa, no a teraz som išla a nevšimla. Tu jeden fanušik píše, že my mikrovlnku máme dole a tiež ju nikto nepoužíva. No. Hej. Dobre, ešte tu je otázka ohľadom volejbalu v Maďarsku, teda my sme sa pred prenosom rozprávali o tom, že ako to tam máte. Takže, ako je to s divákmi? To ešte ľudí zaujíma, že ako je to s divákmi v Maďarsku teraz aktuálne. V Maďarsku
je momentálne ešte stále povolené mať divákov na zápase, ale je to dané tak nejak individuálne. Každý klub môže rozhodnúť, či chce hrať s divákmi a vtedy musíme samozrejme dodržiavať nejaké opatrenia a tak ďalej. Musia tam byť rôzne pravidlá dodržané. Ale môže sa klub aj rozhodnúť, že hrá bez divákov. Takže doteraz my sme hrali vlastne 4 zápasy doteraz a hrali sme z toho 3 doma s divákmi a jeden ten, čo sme hrali v Budapešti, bol bez divákov. A zatiaľ je to takto, no uvidíme. Snaď to tak aj zostane, že sa situácia nejak extrémne nezhorší, aby sa všetko muselo zase zatvárať. Ale momentálne teda diváci môžu chodiť na zápasy. Čiže vlastne ty si nezažila ani také niečo, že pred prázdnymi tribúnami, teda možno s výnimkou tých tímov, neviem, ale tiež futbalistov, tiež som sa to pýtal, že aké je to hrať bez divákov a tak. A teda počas, áno, že možno jasné, že počas kariéry boli také situácie asi, ale že teraz počas tejto pandémie, že... Teraz sme tak hrali vlastne ten druhý zápas v Budapešti. Bolo to také zvláštne, akože cítiť to hlavne aj pred tým zápasom, že sme v tej hale a tak ďalej a zrazu nič, že sú tam iba tí tréneri a neviem. Tam je taká ozvena asi potom, nie? Že... Áno. Veľa sa, však pri volejbale sa veľa kričí. Hej. Teda tak, že, hej, že jedna, dva, raz a ja, alebo čo, že počal, alebo tak. Vlastne je počuť iba nás. Je počuť iba hráčky a hráčky na lavičke a možno tréneri, keď kričia alebo komunikujú. Takže... Toto bol vlastne ten jediný zápas taký zatiaľ, bez divákov. A bolo to také zvláštne, ale už potom človek fakt, keď je v tej hre, tak nejak nad tým nerozmýšľa. Napríklad tento zápas bol zároveň aj televízny zápas, takže tiež to nebolo tak, že hráme tréning. Že vedeli sme, okay, ľudia to sledujú v televízii, takže nie je to... No presne, že toto nastavenie už naozaj tých profesionálnych športovcov je tam, že nie je na atmosféru okolo, hej, takže jasné, že pomôže, ale proste, že priamo na ten zápas. No, jasné. No, ste s týmto nemáte problém. No, dobre. Dobre, ešte, keď sme sa ešte bavili o tom cestovaní, tu mám jednu poznámku, ktorú sa zabudol, že ty chodíš aj na túry. To vyzeralo, neviem, že úplne rozne, že teraz ja som si komplet prešiel po Instagram, ale však v rámci prípravy, chápeš? No, a takú nejakú tiež, takú turistický typ, možno nejakým nejakom okolí, vieš, teraz sa dá, treba chodiť do prírody, hej, v rámci takej nejakej psychohygieny, takže aký by si dala možno na Slovensku? No ja som skôr ten typ, čo by som potrebovala typy. Aj takto? Takže ja teda fakt milujem túry, ale zase nie som úplne taký znalec Slovenska. Mhm. Čo ma veľmi mrzí, ale som veľmi rada, že som to aspoň troška začala dobiehať tento rok, pretože tým, že ja som vlastne preč už skoro celý život, tak som prestala vlastne navštivovať slovenské miesta a slovenskú prírodu a tak ďalej. A veľmi mi to chýba, už som sa to uvedomila pred možno pár rokmi, že rada by som to nejak zmenila, že rada by som strávila viacej času, keď sa bude dať doma na Slovensku a tak ďalej. No tak toto leto som musela. A neviem, čo také sme pobehali. Asi nebolo toho až tak neuveriteľne veľa, ale viem, že napríklad Klag je nedaleko od mňa, takže tam sme boli. Ja mám napríklad celkom aj rada také túry, že neviem, kde som, ale to samozrejme nie sama, ale to je môj otec je špecialista na to. Napríklad sme chodili so Segrou a s ním na hryby. A to on akože pozná každý kopec, ale my sme netušili, kde sme. Ako v nejakom také dobrodružstvo. V nejakom lese, no, nenašali som si cestu domov, ale tam proste človek, je to proste nejaký les, neznámy, ale jasné. Krásne. Jasné. Dobre, tak v našej debate si sa nestratila, bolo to naozaj výborné. A povedzky teda budeme končiť. No, poprosím ťa ešte nejakú tú otázku. Bolo ich tam veľa takých smiešných, tipných, všelijakých. Takže komu pošleme toto tričko? Bola som prekvapená. No. Ľudia sa chcú baviť, vieš, že nebudeme tu rozoberať nejaké herné situácie. No, tak to... Super. Na čo? Popadila som sa aj asi na tej mikrovlnke. Na tej mikrovlnke, no. Dobre. Dobre, tak dáme tú mikrovlnku. Dobre, samozrejme...
výhercovia potom v čete pod videom sa nájdete a budem vás kontaktovať alebo vypošlete, neviem, ako to teda chalani majú nastavené takto. Takže čeknite to potom. No a Mika, tak díky moc, že si si našla čas, že sme teda mohli sa takto porozprávať o volejbale a nie len o volejbale. Veľmi rád. Ďakujem aj ja za pozvanie, bol to veľmi milé. Hej, dobre, dobre a ďakujeme teda ešte raz a ďakujem aj vám samozrejme, že ste si nás zapli a možno, že ešte tento týždeň máme niečo pripravené, veríme, že to vyjde, takže budeme sa tešiť, zatiaľ sa teda majte pekne, čaute. Dovi, čaute.